Vietor sily hurikánu a adrenalín na maxime. Na Liptove si vďaka vzdušnému tunelu prídu na svoje nielen dobrodruhovia, ale všetci, ktorí zbožňujú vietor vo vlasoch. Myslím, že je to pre každého bez obáv. Sú tu odborní inštruktori, ktorí sa postarajú o bezpečnosť či už detí, či starších ľudí. Pokiaľ nie sú vyslovené nejaké zdravotné riziká, o ktorých vás personál bude informovať, tak každý to môže vyskúšať. Lieta sa od tých 150 až do 270 km za hodinu. Hej. Tí začiatočníci, ozaj to trošku záleží od tej váhy toho človeka, pozície, v akej je uložený, ale je to naozaj od 150 do tých 190-200 km za hodinu pre začiatočníkov. Výnimkou nie sú ani malé deti. Stačí len pochopiť a dodržať pokyny inštruktorov. Aspoň tak, ako napríklad 4-ročný Maroško. Na tých deťoch je úžasné, že netrpia tými predsudkami ako my dospeláci a tie výkony sú tak spontánne, že to by bolo fakt dobré vidieť pre každého. Iba keď som išiel tam hore, tak som sa tak zatočil, ako keby som išiel von. Veru, na takúto bezstarostnosť sa dá pozerať stále. Veterný tunel pri Tatralandii však láka aj vrcholových športovcov, ktorí potrebujú vypustiť paru po náročnej sezóne. Je to aj prípad rodáčky z Liptova a našej úspešnej lyžiarky Petry Vlhovej. Rýchlosť jej očividne nie je cudzia, čo dokázala aj v tomto hučiacom valci. Aj keď sa to nezdá, adrenalín vraj po ostatných mesiacoch potrebovala ako soľ. Mám po sezóne, takže som rada, že tu môžem byť a že som si mohla vyskúšať toto lietanie a je to v podstate niečo podobné, lebo aj tu zažívam trošku rýchlosť, trošku inú ako na lyžiach, ale ja adrenalín môžem, takže ma to veľmi bavilo. Väčšina začiatočníkov má obavy položiť sa na veternú hladinu, no tie sa u Petry veľmi rýchlo vytratili. Vedela som, že fúka vietor zo spodku, takže som sa len hodila a bol to taký špeciálny moment, pretože idem do nezna ako len sa hodím a do ničoho, ale bol to super. Pri rýchlosti vetra okolo 200 km za hodinu je veľmi dôležité držať jazyk za zubami. Výmenu názorov s inštruktorom si preto treba nechať na neskôr. Aby vám nelietali slinky, ako náhle otvoríte ústa, tak tie slinky lietajú všade okolo vás. Základom úspechu je dôvera medzi letcom a inštruktorom. Bez nej by boli zrejme len sotva možné takéto kúsky. Peter si však s našou mladou reprezentantkou aspoň mohol nacvičiť nové prvky na blížiaci sa šampionát. O týždeň sú tu majstrovstvá Slovenska, takže ja verím, že podá nejaký dobrý výkon aj on, pretože bude súťažiť, takže kľudne kto má chuť, tak môže sem prísť. Majstrovstvám Slovenska v tunelovom lietaní budú patriť prvé 2 aprílové dni a aj pri týchto záberoch je jasné, že o zábavu v Hurricane Factory bude postarané.